Čaute, vítam vás Simulator TV. Dnes nebude s nami hrať Kalimera 545, lebo nemá server. Pozdrav sa. Čau. Dobre, sme pod zemi. Len. Za chvíľu za tebou prídem, hej. Len si nejakú jedu volím. Našiel som jaskyňu. Kalimera. Volej ma, jak sa volám. No, tak je to lepšie. Dobre, no tak. Ríšo. Našiel som novú skríš. To fajn. Oh my god! Toto je jaký let's play? Chápeš, dvaja. Sú tu 3 chodbičky, neviem do jakej mám ísť, do strednej, do ľavej. Do strednej. Či nenájdeš zlato niečo. Skoro. Počkaj, že ti poviem, koľko mám zlata, 44. Oh my god. Zlatý ingot. Ingot. Alebo jak sa to volá? Gold. Goldy máš? Naše gold je zlato. Viem, alebo sú aj zlatý ingot. Daj si super. Ratatuj. Kúkal si? Hej, je milión raz. To je môj domček. Joj. Yes. Našiel som to tu. Ten slízom našiel. Našiel som peklo a samé dia sú tam. Hej. A ja som našiel jaskyňu. Mám 46 rudy, ty. Ja idem na terasu si posedieť, hej? Na moju. Neboj sa. Diváci súbojíme, že kto nájde najviacej dačoho. Však, Ríšo. Ja mám pred domom posadené domy. Pred domom mám posadené stromy. Hej, dobre, domy, nebo používaš cheaty? Nie, nepoužívam cheaty. Používam. No, sem tam. No, to čo chceš? A stromy mám posadené. Ty si posadený. Tak som. No to vidíš, ja sa to nemôžem. Chlapče, ty môj chlapček. Čo si plakal včera? Včera? Neviem. Počkaj. Idem ešte niekde. Hej, mám padacie dvere. Fajné chytátko. Padacie dvere. A ja mám, vieš čo? Čo? Jaskyňu. A ja som našiel plnú dia. Dobre, to zatiaľ ty vyhrávaš, no. Ti poviem, koľko mám. 2x64, takže 128. Ja už mám 3x64. Ticho, Však to len video 5 sekúnd. Haló. Si tu? Ja klamem. Už mám 2 pruty, som si urobil. Jaké pruty? Rybárske. To je koniec chodby. Všetci mám toľko veľa chodby, že by som sa ani nespamätal. Však ne. Idem do pekla. Drž mi palce. Však ja som v pekle. Tak sa tam uvidíme. Možno. Máš toto také hnedé. Je diamanty. Hej, viem, čo myslíš. Tam mi to daj. Keď sa nájdem. Keď ma nájdeš. Aj keď nájdem, tak ťa zabijem. Ťažko. Už Mám natáčame. brnenie na sebe. A ja mám zlaté brnenie. A hlavu Endermana. Ty kopírak. A ja mám ten... zlatý meč. Dobre, ja mám. Vyrovnaný boj. A teraz som našiel diamanty! Koľko? 7. Fakt? Ticho, ja klamem. Počul si na čo? Ne. No to fajne. Klamem. Koľko máš... Čo? Jem ešte si rýchlo rybu loviť, bo som... Yes! Vieš nie toto, čo sa nedá rozkopať. Hej. Toto som teraz s tým. Rím. Počujem hlavu. Takže budú dia. No, budú toto, jak sa to volá. Hej, dia. Redstone som našiel. Ja lovím zvu. Zatiaľ vyhrávam. Koľko máš dia?
Ja? 5. Ja mám 128. Dobre, ale ja mám viacej dačoho. Napríklad mám zlata viacej. Koľko? 44. Och, 30. Haha. Ježe, to kostlivec. Kotlivec. Som chcel povedať kotlivec. Diamanty som našiel. Koľko? Našiel som redstone. Redstone. No a redstone. U mňa šľak trafí. Počúvaj, zlato, uhlie, redstone a diamanty. Do prdele, Som našiel, takže... Ja som našiel irony. Železo. Aha. Nedáš mi Ja nejaký lava! Ľubo, by si mi neurobil helmu, bo... No, mi neurobíš jednu Čo tu helmu. je lava? Ja sa bojím, mami. Hej, sa dá urobiť helmatu z dreva. Né. To tam som videl nejakú drevenú. To nie je drevená, to je kožená. Chvíľa, idem pozabíjať krávy, bo chcem aj toto vidieť. A keď budeš mať kýbel, no tak klikni na nich s pravým tlačítkom a budeš mať mlieko. Hej? Hej, redstone. A na čo je mi mlieko? Na pitie, ne? Ti to dáva Ja? silu. Kýbel. To ten. Neviem, čo ty Ja- kýbli. Ja idem do svojej bane pri dome. Hej. Hej, fakt mám. Kedy pôjdeme natáčať video spolu už? Však teraz sme spolu, len sme sa stratili od seba. No to je pravda. Do prdele. Koľko redstone? Koľko máš redstone? Redstone? Ja 62. 55. Yes. Zatiaľ ty vyhrávaš s diamantmi a ja so všetkým. Kde si kerička? Poď keričkovi. Počúvaj, že ja mám toto. Som si dal toto. Jak sa to volá? Ja nemôžem nájsť to tu. Vieš, ne, toto čo také budeš mať, čo ti bude svietiť, napríklad krompač také. Hej. No a ja mám tú silu, čo nikdy nekonečný krompač mám. To sa máš. Ale naozaj, iba zelená čiarka a nič vyničené. 7 minút, iba do 9. Bej to. Už sa ide zotmievať. No tá rýchlo, lebo nemáme veľa. Ja som 3 stopy od domu. Máme ešte 2 minúty a dačo rýchlo. A čo 2 minúty, dokým sa dotme? Hej. Sa pozriem na hodinky. Hej, rýchlo. Musím nájsť. Dokým nebuď... Ide za mnou. Čo? Enderman. Nepozeraj sa mu do očí. Viem, bo mi vieš koľko veľa HPčkov veľa a ešte niečo. Že ťa zabije. Už je headka Enderman. To nie je Enderman. Enderman. To je jedno, chápeš. To nie je. To vajce sa dá jesť? Nie, ale z toho sa dá urobiť koláč. Ale nemáš na to potreby a ja viem. Koľko máš uhlie? Ja. Hej. 295. Koľko? 295. Čo máš? Uhlia. Ja mám 29 iba. Čo? Ne? No a? Ne. A tu na čo mi je váček inkousu? Jaký? Váček inkousu. Toto nechaj, že to je potrebné. Skade to máš? Ja som to našiel vo vode, keď som dal chobotnicu. No, to tu. Ja, že to je toto, to z toho sa dá urobiť, dačo, som zabudol, čo. Počkaj, tu dačo. Ja som išiel spať. Už som sa dobudil. Ja idem tiež. Počkaj. Spať? Dobre, dajte mi odber, like, dislike, aj hoci čo, teraz Aj ty. na spomeň aj na môj kanál dajú. Dobre, tá vaša.